Pamätám si, keď ste sa vy vždycky modlili o ty vaše postupové, vždycky to dopadlo, išli ste hore, ty kokona. Teraz sa Ja už bojím ani ja. neviem, to je postupový. Ja len ze stupové pozdávam. Ty sa najprv musíš naučiť to, čo sa mne 2 razy stalo, že dobre jebneš dole. Aha, a sme doma. Toto je. Nechcem nič hovoriť, ale Marcel, cítim to na 10 000. No však ty kokot. No, Cítim to teraz už aj ja, keď to Inferno vyšlo. Ja som len potichu čakal, že či bude to Inferno alebo nebude. Tak, poďme. No bo ja sa bojím týto, no však môžeme aj čakať, ja tu mám piče, ale ja neviem ako to chceš robiť, to si musíš ty povedať, chalano. No telo, ty ako jediný by si to nemal mať v piči, ako posledný postupový zápas konečne. No však. Za mňa ráž, second mid, long catch. A koso, to mi chýbalo. No. Už to začína. Kam To išiel? začne. Kam išiel? Aj, Napravo, na šorte, nice. Nič. Musíš sa držať po stranách, Raven, lebo ja potom budeš stredom, ja nemôžem cez teba strieľať. No, veď to. Treba ho opatriť. Jeden náčko, čo to nebol. No. Vinárem. Koľko to čaká tých 4 z Bčka? Jaj, jasné. Na longu 2 isto. A jeden vinárem bol. Aha, Jeden ide short a jeden je long. A ja jeden short. Schovaj sa. Už je na sajte. Long side už, v sajte už. Lebo na sajte je bomba v strede. Jeb na ňo. Ty kokot. Máš už. C plus jednotka. Už to ide. Jak to ja? To je Poliak alebo Čech? už to platí. Ideme to isté? Ja som si nedal skiny. Ja som kokot. Dobre, nevadí. A to teraz nezahrať? Nie, už teraz mi to nepôjde. Aha. Cez kódy, že si... Aj, na Nič, čo si hovorím. robiť? Hovorím. Aha, okej. Takže takto som to. Mapy dole, dvaja máte open Ačku. Poďme je to posledný, však majú eko, kde ste? Vyčkávame. Kosové taktiky toto Zatiaľ zase. to vyzeráš moc jednoducho. Hovor za seba. Ty koko. 10 500 som bol najvyššie v tejto sezóne, chlapci. Ja 18 300. A ja okolo 18. 1600. Jo, ja okolo 15 800, to boli časy. Bolo na včera. Taký kľud v srdci. Ozvala sa depresia. To bolo úplne v pohodičke, to bol život. Došiel od hry, ťukol do vyššie. Flashbang out. To bude. Ne, máš bombu. Ale jebni ho, má brokajdu. No, Schody! Piča, som chcel chalanička zachrániť a schody. Za sandbagom, jak močka, proste bude šúpeť. Už išiel preč, dobre, aspoň neviem. Dobre, ale ja mám 5 a mám Deploying bombu. smoke shield. dropni bombu. Daj mi ju. Ja som ho išiel zachrániť. Joj, to piču. Máme čas. Vidíte, že jeden je na Bčku. Jeden bol na, buď na longu, alebo na shorte. Dobre, v katoch. Balkón jeden. Počkaj ma, ideme na Bčko. Ty tam vybehneš, ja ho zajebem 590 po tebe a plantnem a vy zabijam. Daj mi ono. Zbraň. Poď, Daj zbraň. Nemám HPčka. vybehni to tam normálne, natvrdo. A, CT1. A hneď pri tebe, Kosova. On si aj prebije, tu som má kľud. Teraz nemá kľud. Ticho. To je debilom a vypol. Ale je pri spoileri.
Hoď mu ten molly do pitu. Throwing fire. Ešte long. Jeden long. Nemáme bombu. Na longu? Ale vzadu long. Vzadu úplne. Tento došiel z Bčka. Mi idú už. Piče. Activating the bomb. Bomb has been planted. Nice. Nice. To čo hovorí? No. Je to ďábel. hovorí postupový zápas oši. Marco tlaky. Ty koko. Chcel by som vedieť, ako máš teraz teplovú frekvenciu. Moje pulzy má zvýšené minimálne. Ty koko, dobre no, podarilo sa Už to nemožné. Jablčko, Už ale sa troška cítim jak krvi do... 10 000, vieš, vošlo do Áno, na ten pocit. zdvihol úroveň. Ty koko. Máš ten feelings. No. To si debil. Jeden je na banáne za drevo. Ha, jasne. Dobre. Dajte bacha, budem Na pušovať banán. Na Jablčko. balkóne. Balkón. Ešte jeden. Tunak. Bude vyťahovať to bečko, on to vždy veľkú vále. No, bežte B, bežte B. Bežím. Poďte, tam bude jeden. 3v1, to je easy win. Throwing bomb. Fox to otvorí. Throwing a flashbang. Pozadu, už mi idú. Ja som to rýchlejšie nevedel prejsť. Repnul si to späť. Cover me while I plant. Bomb has been planted. Throwing flashbang. Nepozerám nič, že? Nice! Run, little girls, run! Fox to pekne dal Ešte teraz. paráda. Jak je vytlakovaný chlapec. Aj. Kamen, priboj. Pekne. Majú eko, tak poďte. Poďme, no však. Jeden je opí hore, na balkóne. Flashbang. Hlava, charád. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Pozerám one. Grenade out. Grenade out. Pôjde.
Na sekund mi ide dupol. Menil zbraň. Ten je normálne. Prdele. We're going to do this. Teraz ideme rýchle, rush B, idem prvý. Pustite ma prvého, idem 590 to tam vyhantiť a vy to hneď po mne refragujte, keď ma Ideš, zabijú. Rush B? Áno, rush B, poď. Úplne na full. Bez granátov, bez ničoho, ideme iba. Lebo on to tam chodí pušovať za dosky. A to musíme dať. Flashbang out. Throwing flashbang. I'm throwing a grenade. Tu bude niekde Šiel, zasajte. šiel kostola trojka. Na kostole je vacha. Taká headko tam. Grenade out. Bomb has been planted. Throwing flashbang. Vyšiel smok, vyšiel smok. Minus. Kostole je. Na stole, na blízko. Banán dupol. Flashbang. Jeden banán, jeden kostol ešte. Kostol, Hotový sú. Cítim to aj ja, však to Inferno, vieš. To po to vyhratom kole tiebe, to musíme dať. A ty nemáš vyhrať iba jedno kolo, ale 13. Tí ostatné sú na vás, to stačí. Idú ekom. No, Ne, ešte po... To je dobré, to už je vaše. Poďte rýchlo B, ešte berte tú bombu a hýbajte B, neviem ako tam bude. No, zabiť sa do kríža. Dobre, jablockom. Tak tu ťa Jak mu to hneď prestrieľal ten No, kalák, vidíš? aha. Čak, ale na čo tam idete, keď poviem, že idú Ja som tam ekom... nešiel, ja som cúval. Planted. Ja som sa iba díval, čo sa tam udialo. Však jablčko, to je nič, ten potrebuje ísť na 8000, aby sa prebral. Nie, dneska nejde nikoho. Ticho. Obaja idú CT. Flashbang. Dobrý poč som dal. Všetci sú Eva. No, tak víš. A všetkých som rozbil, kúkaj to. Však je tam kľud. Jaj, chlapci. Koso je divočák. A ja by som si mal dať meno asi, že Koso v topke. No však. A nebáť sa. I'm throwing flashbang. Však taký budeme mať plán, že my sme v topke. Grenade. HVPčko nám ide. I'm throwing Vyšiel asi do pitu. flashbang. Ty kokos na to flash, čo si jebe. Jablčko už ťa zabil? Do piče, pizza side. Bože, vy ste zvona je Bemena. Pizza side, len nikto tam nebol. Chlapci sú opatrní. Jebe. Kde? Nechajte vyzabíjať. Tie papi, nehrali sme s ním včera? To už hráme tak dlho, Počkaj, že ticho. so všetkými. No a teraz si ma predal. Jeden je na banáne, rozbil som ho, ale možno. No som ho nečakal, no.
Jablčko, a čo je ty kokot, ty Nehovor na Želitovi? Ty Želitoviči majú voľné. Ja neviem, na záhori ja som Toto mi teraz bol. poslala tá Veva, že hra s Elitom. Mali to nejaké 9. kolo, babi 7-8 fragov a Elito bol presne tak dole jednotka. A ona mi píše, že to čo je toto, že to mi povedz. A ja som to asi chytil od tela. Normálne, ty kokos. No, ti jebe. Tak ale hraj, však má postupový, No. lebo budeš ma hukotiť za chvíľu. Najhoršieho sa tu iba veze. Tak ale na to sú tí druhí. Však máme 17. A nevadí, on teraz na bečku To sa je za vyťahne. fyzicky, už sa ľavľa vyhovára. To musí strieľať, 17 fyzická. Second mid idú. Siani. Tu zatiaľ nič. Stopli to. Happy je jeden, pozor. No je tam, idem do pitu. Dvaja sú tam, poď aj bomba. Ešte jeden. No však hovorím, Bole. Laying down smoke. máme bombu. Ide buď tvojle. Je na blízko v apoch. Čaká tam. Dobre, máme bombu. Pekne ráven. Ja normálne ma oči z toho bola, ja to vidím. Nemôžem sa na to pozerať. Ja som ešte nemal takéto skore. Napíš, že koľko ste mu poslali. Appleovi. Že chlapci uplatky, že čo toto. Laying down smoke. Throwing smoke. Grenade out. Ja som piči! O, ako som vám predal. Tam. Bombu na školu. Ten sa to... Á, ešte jeden. Slodný možno short. To je debil. 4 HPčka mal, jo. Ja to je to zabil, ty kokos. Čo? Čo Dva- ti jebe? 2.10 už sa to zlepšuje. Dajte palcu. Čo sa deje? A čo? Ty On to nezvláda, ty Však plak. na čo padlo to jak koko tebe jebe. To takýto pád. Teraz tu bol synovec a hovorí mi, že nemám žiaden vírus, nič. Smoke. Vidíš, môžeme aj počítať, keď chceš, tak to padne ti to. Tam Vlastne to má tak, vie- tak ale zase Macela nepotrebujeme na to, aby sme vyhrali kolo. Keď jablčko bude trávať killy, tak určite nie. Jeden je mid, Bečko, jeden je balkon. keby vedeli, že som tam na bečku už idú. Grenade out. Ja som ich vybavil v apu, debilom. Oni sem nepôjdu. Má hlavu, pitbull, top mid. Nice. A nemáte tu bombu? Na čo ste dávali tú pauzu? Na čo? Úplne zbytočne. Ja som sám postrážil B, pohoda. Lebo ti tam ani nešli, ty jebo. Toko z jablčko, prosím ťa, teba to baví aj hrať, keď nikoho nezabíjaš? Tak pozri, už som štvrtý. Tak nebaví ma to, čo ti mám na to povedať, však ešte v živote som nemal takéto skore, čo ja neviem, čo sa to stalo. A vieš nám opísať vnútorné pocity? Ty kokos, keď som pozrel tú Ako sa cítiš a tabulku, tak? úplne na piču sa cítim ako kokot. Škoda by som musel zahrať ešte 3 Inferna, aby som tak dobil. To by bolo málo do piči. Kámo, Lekce tiež hovorí, ale štatisticky mi to vychádza na 10 infern, aby si nás dobehol. Aha. Acel, počuješ? Že jablčko, aby dobehol naše skóre, by potreboval zahrať ešte 10 infern. Však to je jasné. Počuj, ale teraz som sám podržal Bčko, chalani podprdia. Ale kokot. No. Áno, zabil jedného a utiekli naspäť na Ačko a to ich vyzabíjal. Ne, nikto tam nedošiel. No už sa nebudeš môcť napojiť, budeš mať minus 1000 elo. Ja som si rovno ešte vydal ešte naložiť a sližizal robiť. Ja už by som tam bol. Asi hovorím, už tie 2 minúty využijem. Teším sa. Jabko. Mám hodiť niekomu?
Čo? Nie. Ty si štát, že budeš mať 10 000 elo poťahané? Tak. Že jablčko je predo mnou. Tak to už. To ešte ne. Koľko dal 3 fragy? To by sme mali vymeniť. No. Tak neviem, či chce za frajerku jablčko, chce sa ich frajerke venovať, či nie? To má mať sa dobre veľa. Tam smok. Prvýkrát dal 8 kg, tady neskakuje. Dobrý smok dali. Dobrý smoke som hodil. Asi B. Dead? Aj, Ešte on zase ide. robota. Dobre, iný A tam tam aj neboli. nej. Ježišek, on je na Ačku jeden. Je bomba? Ne, ide ti, Ledaven. Dobre, a posledný typ je top mid asi. Bom. Podľa, pôjdeš rotovať. Môže ísť CT, hej? Môže ísť aj CT, no. Tácko je kokot, čo? Tácko je kokot. Takže ju negri. Ačko, nevidím nič. Počkej, ty si na Discord nekovo? Aha. Ups. To čo je? To čo, ty kokot? To hop, ty kokot. Kokot, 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 kokot! Koko, doši, teším sa. Ešte jedlo som si spravil a ešte ja tak som mal vyhrať. Máš to smoknuté? Ale už idú. Dokričal, že neger. Aj šard už. Som to vyfailoval riadne, ty kokos. Mám ísť za? Hej, Ačko je Ja tam. No mal by si. dostávaš. A... Po CT. No ešte dva sajte. Pohodne to vybavím. Ty zo Skáče, skáče. tretí. Nice. Mal by som na to štvrtého, ale V pohode. jebem na to. Tak ty si pekný kokot. Ježiš. Tak ja som zabil troch, ty kokot, a ty tu hráš šéfa s tými dvoma akože. Ty A radšej mal by som aj toho štvrtého, keby som neprebíjal. To som ti nehal, lebo som prebíjal. Ty by si mi mal poďakovať Jo! teraz. Je to doma! Panenko Maria!